Ahojte, tu je Easy Dizzy a vítam vás pri dnešnom videu. Čože? Iba 4 alebo 5 alebo koľko dní do školy? Pred chvíľkou som si vybrala vysvedčenie. Nevadí, jolo. Dneska som vám pripravila 3 rôzne 10. do školy a DIY pomocky, napríklad na zošity alebo ako si skrášliť prostredie okolo vás. Keďže som bezlepkový a bezlaktózový človek, musela som to nejak spojiť a vymyslieť 10, ktoré by boli akurát aj pre vás, aj pre mňa. Najprv budeme potrebovať nádobu, hociaký jogurt a hlavne nezabudnime hrozno. Ako prvé otvoríme pohár a naplníme ho hroznom do polovice. Potom, ako je pohár poloprázdny alebo poloplný, vylejeme doňho jogurt. Potom doplňame zvyšok hrozien. A ako posledné dobre zamiešame. Voilà, môže sa ísť do školy. Pri vajíčkovej tortile budeme potrebovať 1 krát tortilu, uhorku, 2 vajcia a 2 plátky syra. Takže zohrieme varnú dosku, položíme na ňu panvicu a pridáme trošku oleja. Len trošku. Predpokladám, že každý vie, ako sa robí praženica. Rozbijeme vajíčka, osolíme a zamiešame. Pripravíme si tortilu a na ňu vyhádžeme našu praženicu. Pridáme uhorku alebo hociakú zeleninu, ktorú máte vy sami radi. Keďže nemám rada dressingy ani nič podobné, tak si na to dám zvyčajne kečup. A nakoniec, aby nám vyšla tortila, tak si ju zrolujeme. Takže budeme potrebovať 2-krát banán, škoricový cukor, gránko a taktiež by bola aj vidlička. Dáme dole šupku z banánu a na tanieri to rozdrvíme, aby vyzerala ako zemiaková kaša. A to isté spravíme aj s druhým banánom. Potom, ako to máme rozdrvené, to posypeme kakaom, teda gránkom. A potom aj škoricovým cukrom. A voilà, máme to hotové. Ak ste dostali od rodičov nie je moc pekný zošit do školy, chcete byť najviac ako dieťa, tak vám ukážem triky na to. Najprv si budeme musieť vytlačiť šablónu. Potom, ako máme vytlačenú šablónu, dáme pod prvú stranu našu Kim Kardashian. Obkreslíme prvú stranu zošita a myslím si, že každý vieme obkresľovať. Potom rozstrihame našu Kardashianku. A realita, že Kardashianky milujem. Na prednú stranu zošita nanesieme lepidlo, aby sme mali na čo potom lepiť našu šablónu. Potom, ako to máme, nanesieme opatrne našu šablónu na prednú stranu zošita. Keď sme tam nemali žiadne bublinky, môžeme použiť pravítko. Je to len na vás, ak si tam dáte názov predmetu alebo nie. Je to síce pekný stojan na pera, ale niečo tomu chýba. Pri tomto DIY stojane taktiež vytlačíme šablónu. Priložíme ju ku stojanu a uvidíme, koľko tomu chýba, aby sme vedeli, čo odstrihnúť. Potom, ako máme rozstrihnutú našu šablónu, nanesieme na náš stojan lepidlo. Takisto ako pri zošite, opatrne prilepíme našu šablónu.
Ak by ste chceli použiť nejaké vlastné v úvodzovkách nálepky, tak kľudne si ich vytlačte, aby ste ich mali podľa svojho gusta. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, tak napíšte do komentárov prečo. Čaute, vidíme sa na budúce.